Šibariba ľudia, zdravím vás Abram, zajtete pri mojom ďalšom let's play na hru Adventure Quest World. Tak a pokračujeme tam, kde sme prirodzene začali. Prirodzene. Tak, tu máme opäť nejakú ukážku, tam dole pestujú Marišku a z tých diel, ako môžete vidieť, práve vychádzajú mozky, ale tejto Braken, neviem, aký je preklad, priznám sa nepáčili, že tam sú mozky, tak ich ide zožrať. OK, tak zoberieme si questy Pirate Head, to už myslím máme hotové. Tak to netreba robiť. Wounded Pirate Guitar. Opäť len zbierať samé dublony. Je tu niečo normálnejšie. Tak za tento cape by som to aj spravil. A nejaká helmet tu ešte je. Opäť samé dublony. OK. Ale no, tak keďže už točím let's play, tak to môžeme robiť. Alebo aj nie. Tak, neviem, skúsime zabiť túto príšeričku. Má chapadlo veľké ako hovedo. Chce to do mňa pichnúť. Please don't kill me, ty vole, level 10, ja chcem ma zabiť, veď choď bližšie, nech môžeš dávať do nej normálne ataky. Priznám sa, pravdu som laker. OK, už je to hotové. Defeatu, no tak ešte 2 pirátov máme zabiť, OK. Aby sme sa dostali na ďalšiu misiu. Tak hebni. To robíte len tak, žiadny quest som si neprijal, poviem pravdu. Tak a keď už máte aj to hotové, že zabijete aj ďalšieho nášho pirátika, tak ideme ďalej. Opäť nejaká drbnutá ukážka. No tak, švihni si posratá loď, už som ťa zachránil od chobotnice. Chobotnica number of 2. Myslím, že sa loď ponorila. To je koniec. Pozrime sa, všetci vieme dýchať pod vodou. No, aké pekné. Ideme rovno na to. Choď nej bližšie. Hebni posratá. Shit, to vyzerá zle. Áno, hovorím shit. Please don't kill me. Let's get him. Až teraz máme zabiť. No tak, ja sa potrebujem hilnúť a už nemám manu. No. OK, viete čo, ja to radšej tu už nerobím. Zabalím to tu a idem do svojho pekného domu. A možno neskôr v ďalších častiach vám ukážem, ako sa to tu pekne krásne má robiť, keď to dôjde vôbec mne. OK, ideme do houseu a pozrieme sa, sľúbená posteľ, kráľovská posteľ. Keďže to mala byť iba spálňa, tak vymýšľal som pre túto izbu nejaké iné využitie. A využitie by mohlo byť takéto, že tu ak prídete ku mne do môjho domu, tak tu budeme mať super party, OK. Ideme do tohto domu a tu vidíte zlaté sochy a naše vajíčko, kde sa skrylo. Áno, ja viem, je preč. Už som ho tu sem nerával, zbytočná vec, pretože vôbec by to tu sem neladilo. OK, ideme ďalej. Ideme sem. A tu vidíte môj stôl s jedlom a Jimmyho. OK, ale keďže mojou témou malo byť niečo iné, ale ešte tak či tak k nej nejdeme, tak ideme ešte do Batleonu. A tam si vyzdvihneme náš daily quest. Dám si to radšej dole. A keďže už sme v Batleone, OK, už sme tu, tak zoberieme si náš daily questík, pekný daily questík a dáme select quest. OK, wolves, it's a good accept. A ideme opäť napísať to naše Green Guard Des, alebo ako sa to píše. Sa to tak ideme no. To neviem, prečo vám to hovorím po písmenku. Deast. Zase 2 Dčka, G. D-A-S-T. Green Guard Deast. OK, join me. Na prvýkrát New High Score. Ideme ďalej a tu máme Spiderov a tam ďalej by mali byť volci. Všakže, áno, máme zabíjať týchto volčikov. Hební, level 5, OK, to berem. OK, keďže už tento náš daily quest máme hotový, ideme opäť do Batleonu, zbytočne som si to išlo zase sťažovať. Batleon, a ako stále nenájdete ma v riadnom Batleone, pretože by mi tam zavádzali hráči, samozrejme nedolezajte prosím za mnou, pretože ak budem točiť let's play, zoberiem vás rád na kameru, ale je to veľmi otravné, keď ma nie je vôbec vidieť, ako bolo myslím na začiatku.
Alebo nie, to je jedno. OK, daily quest, select quest complete. This quest is complete, tune in. A mám 10 gemov, yeah. Dúfam, že sa mi to mestí. Už som si niečo za tieto gemy kúpil. Toto tu pekné, prekrásne brnko. Mám ho teraz equipnuté. A to je teraz jedno. Tak a presúďme sa k mojej téme dnešného let's playa. A opäť sme pred mojím domom. Čo tam asi chce Abrams opäť robiť? Honiť si? Možno. Ale to nebudem robiť pred kamerou, to vám hovorím, že to nebudem robiť pred kamerou. Nemám tu vaňu, takže nebudem si honiť. Prečo som s tým slovom vôbec začínala, ale chcel som to aj nevúkať, to je teraz jedno. A helma môže ísť dole. OK, zbytočne. Keď nikto na mne nebude tu útočiť. Len škoda, že si nemôžem dať dole sekeru. OK, ideme na to. Tak, ťukneme si sem emotes a pozrime sa, čo sem máme. Ale nelaguj. Ale starý známy dance. Budem to radšej takto zostrihávať inakšie. A pozrime sa! Ruský tanec! OK, to by som si mohol dať na ochránku. By som tu mal ochránku ako na Kremli. A na rade je smiech a škrabanie hlavy. Ukážem to ešte raz. OK. A ďalší, čo si ukážeme, bude plač alebo potenie očí. OK, toto si opäť ukážeme takto nezvyčajne. Nemám na žrádlo. Ale klobásu tu zožerem. To nedávalo zmysel na druhej strane, ako teraz rozmýšľam. A ďalej vám ukážem len tu rovno víťazstvo alebo zhadzovanie pavučín. Mne to pripomína skôr to zhadzovanie pavučín. Ako vidíte, zhadzujem pavučiny, super. Ale keďže mám ľadový dom, tak by som v dome nemal mať žiadne pavučiny, pretože pavúky nemajú radi chladno. A ďalej si predstavíme, ukážeme si rozkaz alebo pasovanie za rytiera. Sakra, čo tu robí Skype. Hop! A je to tam. Bol si pasovaný za rytiera. Ako ho budeme pasovať? Za rytiera si môže napríklad pasovať Jimmyho. Asi rytier. Dúfam, že som mu neoblížil. Môžeme si za rytiera pasovať náš stôl. Ale emotes. Point. A mám už aj rytiera, ako sú dokonca aj stoličku, aj našu kráľovskú posteľ. Pre dvoch. Nepríjam chlapcov. Prenajímam za 100 ACčok. A chcem tu mať aj ďalšiu rytierskú posteľ. Aj ty si bola pasovaná za rytiera. Rozkazy im zatiaľ dávať nemôžem. Škoda. A ďalej si ukážeme tanček, keď sa suseda sťažuje na hluk. Prosím, ukážku. Tak a túto vidíte. Malá pažbička, prišiel nám suseda. A čomu my na to odpovieme? Je to ruská revolúcia. Alebo aj... Oh shit, to nevíš. Ešte raz. Alebo aj... A to mi to skáče do reči. Ako ste práve mohli vidieť, to bol najhorší moment tohto dielu. No ešte sa mi aj jazyk skomolí. Skúste to prehliadnúť. Všetky tie ostatné dobré momenty prebijú tento jeden zlý. Dúfam. A pozrime sa, hore mám ešte Google Chrome. Vlastne Google, no super. No tak čo sa tu ešte môže pokaziť? No nech ma teraz vyhodí. Nevyhadzuj ma. A ďalej si môžeme teraz ukázať, keď už som taký srdený, dajme tomu, tak si ukážeme. Porážku si teraz ukážeme. A ne odpadnutie, keď príde pán Justin Bieber k nejakému dievčaťu. Ja nie som dievča, podotýkam, ja by som takto neodpadol. Či? Tak, ale to si hneď tu teraz ukážeme, pretože to už bude rýchlo. Justin Bieber!